Je to z časti Rozhovory z rúd. To je taká úvodná báseň. Bola si vtáča, malá lastovička a ja len lístok otrhnutý z kríčka, čo chvíľu letel a hneď spravil bác. Lietala si voľne od malička, vo vzdušných blúzkach i tesných tričkách pre moje ruky nezostal už plac. Boli sme ako opustené hniezda, úsvity, čo sa nedočkavo brieždia, prichýlili naše telá studené. A pokým sme sa do nich odievali, zazvonil zvon z blízkej katedrály, čo bolo pre nás Božie znamenie. Tak sa z nás stali opäť Božie deti. Boli sme hriešní, v zápätí však svätí, čo v láske žijú a Boha velebia. Na ceste k nebu, cesty k nebu boli čoraz užšie a sa ich zhlakli naše detské duše a vrátili sa z cesty do neba. To bola prvá a teraz posledná z tej časti. Dosiaľ si myslím, že ma miluješ, že s láskou ku mne usínaš i bdieš. V našom svete však nič nie je isté. Život je iba neľútostný preš. Zomelie ťa skôr, než dozreješ a v špinavom stratí sa aj čisté. Ako je strom spätý s každým listom, ako isté visí na neistom, tak my dvaja sme si na blízku. Stali sa z nás kruhy na jazere, biela húska si v nich krídla pery, aby boli čisté pre výšku. Kiež nás tie kruhy spoja, kiež bezmohlo bosku viac už neusnieš. Kiež je nám blízke všetko vzdialené. Keď si aj Pán Boh hore v nebi všimne, že ja som s tebou a ty stojíš pri mne. A ako pekne